ten týpek, čo rozbil Kazmov trezor trúbkou, a v tomto videu sa chcem verejne ospravedlniť Kazmovi aj celému týmu okolo One Man Show za to, čo som spravil a za všetky škody, ktoré som tým spôsobil. Nechcel som nijak uškodiť tomuto projektu, naozaj som si myslel, že tá moja teória, ktorú som mal, je správna. Ďalej by som sa chcel poďakovať polícii Českej republiky za to, že počas celého toho zásahu, aj po ňom, boli všetci policajti, ktorí tam boli veľmi milí a veľmi profesionálni, takže ďakujem. No, ešte by som chcel povedať, že som počas toho nebol pod vplyvom drog ani alkoholu a že som tie peniaze ani nechcel ukradnúť. Jednoducho mi to sedelo do tej mojej teórie. Tá nevychádzala teda len z tej jednej scény vo filme. Napríklad mi do toho sedela aj ten znak tej šifry, ktorý, keď sa na to pozrite trošku s fantáziou ako ja, tak mi to pripomínalo mieritko, alebo po česky mířitko na stred trojuholníka, a vlastne tá čítačka, ktorú som rozbil, tak je na tom trezore, v tom trojuholníku. Nechcem, aby toto pôsobilo ako nabádanie niekoho, aby spravil niečo podobné, alebo nedaj Bože to isté, čo ja. Určite to nerobte, už vieme, že tá teória správna nebola. Iba sa to snažím vysvetliť. A tých vecí bolo viacero. Bavil som sa o tom s viacerými ľuďmi, tí mi povedali, že áno, že dáva to zmysel, takže sme to išli skúsiť. Bohužiaľ to nevyšlo, ešte raz sa ospravedlňujem. No a asi toľko. Takže ešte raz sa ospravedlňujem. Vždy si dobre premyslite niečo predtým, ako to idete spraviť, a neviete, aký vplyv to môže mať na váš život. Takže toľko, a chcel by som sa ešte poďakovať mojej rodine, mojim kamarátom, všetkým, čo ma poznajú v mojom okolí, za ich podporu. To je asi všetko, takže ďakujem pekne a držím palce s riešením šifry. Ahojte.